open and transparent trade in Europe. Cutting EU red tape. Europe needs reform. Milí priatelia, pozdravujem vás z posledného toho letného snáď rokovania Európskeho parlamentu v Štrasburgu, a to preto, že budeme mať celý august prestávku a znovu budeme pokračovať až v septembri. Tentokrát tu prebiehajú dve veľké témy, ktoré sme tu rozobrali, a to bolo Grécko a tzv. TTIP alebo TTIP. To je transatlantická obchodná a investičná dohoda, ktorým sa budem trochu venovať. Ale najprv vám chcem poďakovať za všetku podporu, ktorú mi prejavujete. Ďakujem vám za dialóg a za rozhovory o tej veľmi problematickej a kontroverznej téme okolo imigrantov a hlasovania, ktoré boli. Ďakujem vám všetkým, ktorí ste boli dôslední a hlbší a naozaj ste sa pýtali a nepočúvali si iba, čo sa píše v článkoch a novinách, pretože tam bolo veľa klamstiev a úplne nepravdivých informácií. Takže poďme ku Grécku. Všetci vieme, kto sledujete politiku, že v Grécku sa stala závažná vec. Nachádza sa na pokraji ekonomického kolapsu. Dnes tu bol grécky premiér a rozprával, debata bola veľmi horúca a naozaj, tak ako sú horúce letné dni, tentokrát to bolo až dusné. Hovorili sme o záchranných jednaniach, počúvame o tom už týždne, výsledok nie je zatiaľ istý. Ja som zverejnil svoje stanovisko na mojej webovej stránke a myslím si, že správny je postupný riadený odchod Grécka z eurozóny. Myslím, že to sa už malo udiať pred 5 rokmi. Grécko by malo byť pre Európu ponaučením, celý tento problém urobili politici, ale jeho dopady nebudú politici znášať tak ako ľudia. Je nezodpovedné zadlžovať svoju krajinu len preto, aby dosiahli svoje ciele. Myslíme na to pri voľbách do Národnej rady Slovenskej republiky budúci rok. Myslíme na zodpovednosť politikov a na to, aby konali správne. Druhá veľká téma, transatlantická obchodná investičná dohoda. Táto téma je kontroverzná pre viacerých ľudí. Veľmi zásadne môže zmeniť obchodné vzťahy s Amerikou, medzi Európou a Amerikou, a dopadnúť na všetkých našich podnikateľov. Túto tému už niekoľko mesiacov sledujem a nie som veľmi spokojný s tým, že je to netransparentné jednanie. Nevidíme do toho, o čom sa hovorí, o čom sa jedná. Budem sa dožadovať každej ďalšej informácie, ktorú budem môcť priniesť a vlastne dozvedieť sa, o čom vyjednávame. Mojou prioritou sú samozrejme slovenské záujmy a záleží mi na tom, aby bol ochránený slovenský automobilový priemysel v tejto dohode, aby sme zachovali konkurencieschopné prostredie pre slovenských podnikateľov a aby sme dosiahli zákaz dovodu geneticky modifikovaných potravín. Ja som proti tomu, aby boli u nás pestované. Myslím si, že to chystá zlú budúcnosť. Ide mi o to, aby sme zachovali vysoké európske hygienické štandardy pri potravinách, pretože v Spojených štátoch sú omnoho nižšie. Ide mi o zachovanie pracovného práva, ktoré v porovnaní s právom v Spojených štátoch amerických viac chráni zamestnanca. O všetkých týchto rokovaniach, bodoch, ktoré sa podarí vyjednať, a o zmenách, o ktorých sa dozvieme, vás budem informovať. Priatelia, želám vám, aby ste si v lete dokázali viac oddychnúť. Pre otcov a mami vám prajem, aby ste dokázali čas tráviť so svojou rodinou, so svojimi deťmi, aby ste sa navzájom si boli blízko a navzájom sa nasýtili jeden druhého. A so mnou sa budete mať možnosť stretnúť počas leta na kresťanskom festivali Campfest v Kráľovej Lehote a takisto na akcii, ktorú poriadajú katolíci P15 v Poprade. Ja vás tiež prosím a prajem, modlíme sa za našu krajinu, za budúce voľby, za to, aby sa do politiky znovu dostali ľudia, ktorí ctia biblické hodnoty a naozaj dbajú na to, aby charakter bol na prvom mieste a vzťahy voči ľuďom boli na prvom mieste v politike. Prosím, aby sme na seba navzájom mysleli a teším sa na budúce.